si to vidí. Nasleduje Ivanka pri Dunaji, Senecká. Že sa vyschol aj ten potok. Že ani v tom potoku není voda. Ivanka pri Dunaji, Senecká. Budem ti robiť zle. Daj mi tú fľašku. Nasleduje Bratislava, Zlaté miesto. Nezabudnite, že ak máte ešte platný lístok, prestúpiť s ním môžete do MHD alebo do regionálnych vlakov a autobusov v rámci časovej a zónovej platnosti lístka. Aha, s tým sme išli 8775. Áno, s tým sme ešte. No my sme už s veľa tými autobusikami išli, že? Je tam aké žlté lietadlo je, vidíš tu? To je aké, DHL? Tuším, že RegioJet. RegioJet? No, aj lietadlo je RegioJet. Ja si myslím, že na autobusy sú vlastne vlaky. Vlaky aj autobusy. A počúvaj, a kedy idete s ockom do toho Brna? 26. Teraz 26. A na koľko dní idete? Na jeden. Je aj tam aj naspäť? No. Prosím? Áno, Joj. A koľko tam trvá cesta vlakom?
SP? Ešte som nezdal. Čo? Bratislava, Zlaté Piesky. Nezabudnite, že ak máte ešte platný lístok, prestúpiť s Tú ním druhu si mi sobrala. Čože? Tú druhu si mi sobrala. Čo druhu? Nabíjačku. Akú druhu? Však tú druhu v šuflíku. No veď áno. Prečo? Není dobrá? Ako napiť? Ne, tam není. Ale veď to máš mesto. Jaj. Jaj. No tak sadne si sa nesvedčne a to nabíjačku. Aj si to nabíješ. Nasleduje Bratislava, Rajmorská. Idete to tam? A ja si sadnem za teba. Pustím vás sa pomôcť, ja budem tam. Nemusíte, v pohode zostaňte. V pohode, ďakujem. Ide ti to nabíjať? Áno. Áno. Babka, vieš čo ide stávajú? Prosím? Vieš čo tu stávajú? Neviem, čo? Mekač. Čo na to? Ide McDonald? No, Že menej dosť? Keď ten smrad si tam tak odvezú. Ja neviem, či deti to milujú, ale... Aj tam je?
purchase a ticket or travel card with the ID's BK mobile. Na oddelenie debaty, kde sa tých pacientov dostávajú. Včera som si myslela, že máš mala potom ten záček, lebo úplne že ja zavolám toho, ja som zastavila, že nech to príde vyliatenie a ten mi povie, a nevidíte, že tam máte vedra, veď to vylejte. Ja som na nemocnici, ja som štila, je samiťa, aby som ja teraz čistila, ja viem to vyčistila, ja viem to vyčistila, ja najlepšie ja sa zmývam, nevajte sa, nechajte ja sa, ešte dobre, že to tam nebolo. Ale to bolo to prosto najširšie. Oliverko, postav sa, lebo teta neprejde. Musíš vypojiť. Ďakujem. Idete naspäť za chvíľu. Ďakujeme. Pekný deň vám prajeme. Ďakujeme. On má jachtu v Chorvátsku, tak on je celé 2 mesiace na jachte a teraz rozumiete, za to tak aj funguje. Bratislava, Nová doba. Cestujte na jeden lístok výhodnejšie a ekologicky. Zakúpiť si ho môžete v mobilnej aplikácii IDSBK, v ktorej si pohodlne môžete zakúpiť aj elektriku.